máme tu január a okrem teda zvyšovania, každoročne tu máme zvyšovanie, tento rok nás neobíde zvyšovanie energií. Ako vy doma šetríte na energiách? Máte nejaký tip, alebo ako by ste poradili ostatným, ako ušetriť? No, asi ani nie. Nemám taký tip. A tak ono, povedzme si, klasické okná, možno výmena okien, zateplenie, alebo nákup spotrebičov s tými energetickými triedami. Vieme, Ačkové triedy, každý si kúpi 3 Ačka, lebo asi šetrí energiu. Určite áno, na dedinách sa kúri viac menej, kto môže a chce sa mu, tak drevo si zadovažia a kúri drevom. A tie okná si tiež prispievajú aj zateplenie domu. A vy nejak šetríte doma, povedzme, vodu, alebo tú energiu, tie svetlá, že nenechávať? Ani veľmi nie. Takže vy ste človek, ktorý si dopraje a potom možno príde faktúra? Asi hej. Aj vás niekedy prekvapila vyššia faktúra s nedoplatkami alebo takto? No, sem tam hej. Ale si poviete, že tak dobre, čo som minul, zaplatím si. No, presne. Takže vy veľmi asi nebudete radiť nejakým blízkym, že ako ušetriť? Nie. No, každý asi vie už sám, ako ušetriť najlepšie. Ako vy doma šetríte energiami? No, energiami šetrím tak, že zbytočne neprekurujem, to nazvem. A neviem, vetrám krátko, v podstate také klasické, také dosť známe veci. Čo má? Teraz ma inšie také nenapadá, to sú základné veci, proste zatvárať si dvere za sebou, nechať to, čo chce mať teplo, tak tam si proste udržiavam to teplo, zatváram si miestnosti, ktoré chce mať teplé, keďže žijem sama v malom domčeku, tak no sama, cez týždeň som sama, takže sa snažím nežiť si nejako ne, lauterfuk. To je celé, no a dať si na taký stupeň, ktorý mi je, povedzme, ešte príjemný, no. Dokúrim si trocha, do podlahy vykúri, potom si dokúrim drevkom troška a tam na noc mi fúkne vzduch, oný teplý vzduch a asi tak nejako, no. A využívate takto moderné technológie, neviem, sú rôzne tie zásuvky, sú rôzne žiarovky, čo žiarovky, všetky máme tie ledkové, už ledkové sa to volá, hej, tieto úsporné. Keď sme vymieniali, tak sme povedali, že všetké vymeniť a nie, že stará ešte funguje a ešte niekto slúži, lebo to je potom o ničom také. Takže aj žiarovčičky už máme tie, chvála Bohu, tie lepšie. Čo sa týka spotrebičov, hľadíte pri nákupe spotrebičov na tie energetické triedy? Lebo vieme, že sú rôzne, sú tie Ačko, Ačko plus, 3 Ačka. Umývačka 3A plus. Musí byť. No, tak som sa snažila to, čo často používam, hej, aby to malo nejaký zmysel. Teda, ak chcem šetriť, tak som pri kúpe dala viacej, trošku pár euro a snáď to uvidím. No, ešte je to dosť čerstvé, takže. To som sa chcela spýtať, že či to pociťujete v tej návratnosti vlastne, že či to naozaj šetrí. A ešte to mám dosť krátko, nejaký vyše roka, hej, to nejako funguje, takže nemôžem ešte nejaké veľké závery robiť, lebo nevidím rozdiel. Je tam nové spotrebiče sú, takže po pár rokoch asi človek zbadá, že čo ako troška 2-3 razy aspoň treba. Ono vždy je to vyššia investícia, žiaľ, ale hovorí sa, že malo by sa to teda vrátiť, hlavne v tom šetrení energii. Tak ja tiež akože dúfam, že to zbadám, že sa to tak nejako vrácia v tých energiách, lebo predsa už časom po pár rokoch si už začne človek troška rátať a rozmýšľať, aha, toto sme mali, to sme si kúpili nové a proste a tak no. A keď sa vám zdajú faktúry vysoké, teda to ročné platenie, tak potom treba ešte uvažovať nad voláčim, no, čo si ako môžeme aj sami teda zbytočne nepúšťať a tak nenechať. So začiatkom nového roka zvyšovanie pokračuje ďalej. Najnovšie by sa mali zvýšiť ceny energii. Máte nejaký tip, ako doma ušetriť na energiách? Alebo ako šetríte vy doma? Na elektrine šetríme tak, že máme také, no, to sa dáva do týchto zásuviek a proste dá sa to vypnúť, keď ideme preč. Takže na miesta, kde nie na chladničku, bohu, alebo také, ale vypíname elektrinu, keď ideme preč, kde sa dá. Takže využívate aj tieto moderné technológie dnešné? Tuto, hej. Inak máme gamatky celkom múdre, oni proste si vykúria na svoju teplotu a potom stagnujú, alebo keď je teplo, tak sa stiahnu. Niektorí dokonca, keď kupujú spotrebiče, lebo dnes už vieme, že sú tie rôzne triedy A+, A3-ačkové. Pozeráte vy na niečo takéto, keď nie kupujete? Už nie, lebo už na nové veci nemáme. A okrem toho, čo sa týka užitkovej vody, tak mám dve nádrže velikánske na vodu. Hej, na záhradu, aby som v lete mohla polievať. Takže,
aj tak to šetríme. Takže využívate aj tú dažďovú vodu aj zbierať? Áno. Taká téma aj kúrenie, predsa len viete, zima je raz tušia, raz menej. Ako vy šetríte na kúrenie? Ako máte kúrenie? Máme gamatky, ale okrem toho, keďže to je starý domček, máme aj kachlovky. Takže keď je veľmi chladno, tak raz za čas si zakúrime do kachlovky. Inak starí ľudia vedeli stávať. Tam, keď zakúrite, o 4. po obede ešte ráno je teplá. No tak to je výborné, lebo dneska ľudia využívajú rôzne moderné veci, zateplujú okná, vymieňajú. Ono to je, ja neviem, boli to majstri. Mm-hmm. No od januára nám zvyšujú ceny, hádam všetkého, ale najviac pocítime na energiách. Ako vy doma šetríte energie? Či už je to voda, či je to elektrina, či je to plyn? Snažíme sa šetriť. Vodou šetríme napríklad tak, že nič chceme sa a nekúpame sa každý deň, hej, že stačí sa rýchlo presprchovať. Napríklad na vecku, takže keď sa ide na malú potrebu ráno, hej, že ide jedno dieťa, druhé posledné spláchne. A elektrika asi tak, že keď sme v jednej miestnosti, tak svietime v jednej miestnosti a televízor nebeží vo všadiaľ dookola v celom byte. Dá sa nejako, predsa je zima, dá sa šetriť aj na kúrení nejak? Máte nejaké tipy, ako by sa dalo ušetriť? No ja som na kúrení ušetrila asi tým, že som si vymenila plastové okná. Čo veľmi pociťujem i finančne a aj vnútorne, pretože to teplo sa udrží dlhšie. Tak aj to je jedna z rád veľmi dobrých. Niektorí ľudia dokonca nakupujú spotrebiče s tými rôznymi triedami A+, to sú tie energetické triedy. Pozeráte aj vy na niečo takéto, keď kupujete niečo do domácnosti? Ani nie, viac menej cenovú reláciu. A čo žiarovky? Vieme teraz, že sú rôzne typy žiaroviek, že šetria energiu, no už naozaj je toho veľa sortimentu na trhu. Áno, ja mám konkrétne tam, kde sa pohybujem najčastejšie, čiže to je kuchyňa, hlavne izby, tak mám šetriace žiarovky a ostatné sú tie jednorazové, také tie bežné. Stalo sa, že niekedy prišiel nedoplatok, ktorý vás možno nie moc práve príjemne prekvapil? Práve, že ja mám nastavený účet tak, že radšej si zaplatím vopred viacej a obyčajne mávam preplatok. Lebo niekedy zvyknú byť aj tie paušálne platby, že si ten človek šetrí mesačne na to. Áno.